the mic with a wickedest sound. Wickedest. Ahoj, tak ja vás vítam u 4. dielu zo serveru crazygaming.eu a vlastne nemusím nič hovoriť o tom serveri, ak ste si pozreli 3 videá dozadu, takže na začiatku som o tom serveri všetko povedal. Na prvom videu som vám ukázal, ako sa zaregistrovať, vlastne to úplne jednoduché. Tak ideme už na tretie podzemie, ktoré dúfam, že dám. No prvých 5 podľa mňa pôjde veľmi ľahko. A potom možno ten posledný bude trošku problém, ale s prvým je žiadny problém. To je nejaká myš alebo potka. Mám aj zo pár epikov, ako ste si mohli všimnúť, zo pár ich 5. Ale dobre. No, takže musíme počkať 30 sekúnd, tak to stopnem a budem tu o chvíľu. No, skvelé sa mi to odbuglo. Takže 3, 2, 1 a ideme proti tomuto malému upírovi, alebo čo je to za hebedo. Taktiež na ranu. Paráda. No, okej. Ten server totálne dolagovaný. No. Podzemie. Strašne dlho sa vám budú otvárať tieto kartičky. To nie je vašim internetom alebo kvalitou počítaču, ale je to týmto serverom. No, není možné, som dal na dve rany. No, paráda, som 61. Yeah. Teraz neviem, či to bude mať bugnuté alebo nie. Dúfam, že nie. Mám to bugnuté. Nevadí. No, ideme na neho. No, 2, 1, fuj, jak slinta. No, okej, si robíte srandu. Že pri takomto slabochovi mám problém. To je blbé. To je dosť blbé. Ale nevadí, na môj level je to celkom v poho. No, teraz ideme na 5. To je nejaký stivý holomek. Neviem, čo je holomek, ale okej. Nejaká stará židovsko-rasistická nadávka. Typujem. No, takže tak. No, takže tu už máme 6. podzemí a to tiež nejaký bučík. A za ten čas, no som to stopol, lebo si trošku doplnil výdrže a inteligencie. A kúpil som si takýto peknú novú paličku, teda kosu. Poďme, tak. 7 si zasa musíme, no paráda. Kritik, ale s tým mi veľa neubral. A parádne, už 62 som. Ďalšie video, ktoré budem robiť, samozrejme ešte toto nie je koniec, ale ďalšie video iba tak poviem, že to bude, keď už budem nejaká aspoň 69. Ty vole. Len tak. Fú, 63. Paráda. Koľko volebných tam ešte ostáva. Takže to bol, no ešte 2, tak za chvíľu som späť. Že som späť a toto už je, no, predposledný bojovník, vykúpač hrobu a dúfam, že mi nedá nejaký špeciálny kritik pre mňa, že mi neubere pekný som mu dal kritik, chlapče nemá šancu. Nemá šancu. No, výborne, pekne ma to explo. No a teraz ideme, ešte si doplním nejaké tieto hlúposti a ideme na posledného. Späť a tu už máme posledného bojovníka, kúpil som si novú zbraň, dúfam, že to pomôže. Tak ešte pôjdem párkrát. Pekne. Prosím, nech mi dá ešte jeden kritik, aby som ja dal. No, sakra. Prosím, nech... No, parádne, takže sme zdolali tretie podzemie a už toto je ukončenie tohto dosť no neviem či dosť dlhého, ale pre mňa je dosť dlhé dielu, takže ak sa video páčilo, odber a like, takže ahoj.